Veľký brat z USA má veľký problém. V Pentagone si až po mesiaci všimli, že svetom internetu kolujú supertajné správy o vojne na Ukrajine, vedľa ktorých aj WikiLeaks pôsobí ako spevník kresťanskej mládeže. Informácie hovoria napríklad o tom, že Američania odpočúvali a sledovali Volodymyra Zelenského, hoci medzi tým ho Biden opakovane uisťoval o priateľstve a pri stretnutiach ho divne rozpučil od lásky. Dokumenty teda navyše ukazujú, že Spojené štáty špehovali aj najbližších spojencov, Francúzsko, Izrael a Južnú Koreu, čo môže trvalo podkopať dôveru a spoluprácu so spojencami pri výmene citlivých informácií. No? No, ja to poviem takto, poďte sa. Jediné, čo ma na tom celom prekvapilo, bolo, že v tých správach, že ani slovičko o nás, ani zmienka o Slovensku, že toho jasne vyplýva, že tí Američania nás majú, že totálne na saláme. Že nie sme pre nich ani len trošičku zaujímaví, že by sme mohli mať nejaké tajné informácie, alebo že niečo by sa chcel zvedieť. Za to takými ruskými špiónmi sa to u nás len tak hemží. To si zoberte. Ale pozor, nenechajme sa oklamať. Oni nás rovnako majú uprdele, lebo si zoberte, že jaké kvality tu majú tých špiónov. Hej? Ľuboš Blaha, Edo Chmela. Len sa na nich pojďte. Takto vyzerá ruský James Bond, hej? Edo Chmelár, normálne, alebo... Počuť, to je... Ľuboš Blaha, to je normálne, že... Agent 001, hej? S povolením neumývať si vlasy. To je normálne, že... Teraz si predstavte, že s takýmito agentmi oni tu nemajú šancu. Len si predstavte, že by chceli sa dostať do nejakého trezora niekde na úrade vlády. Spresajte tú scénu z Mission Impossible, jak ten Edo Chmelár ho drží na tom lane a ten Blaha tam proste takto, hej, sa snaží. Viete si to predstaviť? To by sa podľa mňa volalo, že Mission Nevermore. No, ale ešte budú hovoriť, že Biden sa objíma so Zelenským. No však na tom nie je nič zlé. Zakiaľ Biden nedáva do čaju Zelenskému novičok, ako to robia hnusní Američania, no tak chvála Bohu. Ja som chcel krátku poznámočku k tomu agentu 00, neviem koľko už, ano. Že vieš, aký je tam kód na trezore pre takýchto? 00. Ale ten nezáujem, ja by som si nebol taký istý. Ja vám nechcem kaziť ilúzie. Všetci sa tu tvárime, ako že tu je nič, že pohoda, veselo sa rozprávame, ale intimne vám hovorím, aj nás sledujú. Kamerový systém tu je, áno. A dokonca to budú aj vysielať, ale nikomu to nehovorte, prosím. Ale presne, ja súhlasím, Milan, však netvárme sa, že žijeme v nejakej Narnii, alebo to však každý špehuje každého, aj mobily nám odpočúvajú, jasne. Počítače hekujú, ja neviem, čipy vkladajú, no ale že vysavač na nás zbiera špinu už roky, to nikomu nevadí. Musím častejšie čistiť tie vrecuška. To ide tak ďaleko, že ja som sa pristihol pri tom, že sa sledujem aj sa. Na čo si prišiel? No, ubrzdil som, lebo som myslel, že sa nesledujem a už som bol pri tom, že niečo zo seba vypustím, ale zadržal som. Milan, ja som už ešte ďalej. Ja som minule zistil, že ja sám na seba donášam. Počúvajte. Hádam si doteraz naozaj nikto nemyslel, že, neviem, Spojené štáty nikoho nesledujú. No tak to už ako naozaj, to ak si niekto myslel. Ale viete, čo mne pritom prišlo na um? Tak ako sú napríklad rusofili, hej, tak sú aj amerikanofili, keď to takto nazvem. Mám takého veľmi dobrého kamaráta, ale v podstate áno, v sebe, srdcom, dušou, všetkým. On proste nedopustí na tú Ameriku absolútne nič. Tak som mu teraz hneď zatelefonovala a som povedala, pozri sa, čo robíte. A on povedal, ale prosím ťa pekne, no tak sledujú Zelenského. Ale prečo? To neuveríte. Preto, aby zistili, čo má rád. Preto sledujú za... Áno, lebo potom vedia, že čo má ráda, že keby ho niekedy potrebovali prekvapiť, tak čím a tak ďalej. To má svoju logiku. Úplne vážne mi to hovoril. Čiže oni sú taká manželka. Tak. A ja hovorím, a to takto...
To by chcela povedať. Sestra. Že, a to takto aj toho Putina, hej, sledujú, že ako čo má rád. Nie, tak u Putina tam je to naopak. Tak tam aspoň uzrel takého zdravého rozumu, lebo tam povedal, že toho sledujú preto, aby ich neprekvapil on. Mm-hmm. Že tam je to naopak. To by len zaujímalo, že do toho skáčem, ale som si tak predstavil, že keď my na Slovensku sme takí, že polka národa so k tomu Rusku, a že Rusko je dobre, polka, Amerika, že či je niekde nejaká krajina, ktorá sa tak akože rozhoduje, že ja neviem, že my sme Čechofili, nie, Slováci sú lepší, vieš, že sa hádajú o nás. Vieš, že by chceli akože prísť sem žiť a tak ospevujú to Slovensko. V Slovensku si nebol, vieš, čo tam sú diaľnice. Také.